Dokonalá predstava o bývaní sa ľahko môže zmeniť na nočnú moru. Dopomôcť vám k tomu môže aj takýto podnik pod vašimi oknami. Už len v samotnom centre Bratislavy sa nachádzajú podniky na každom kroku a nielen cez víkendy fungujú do skorých ranných hodín. Ja som sa musel presťahovať z toho dôvodu, že už to bolo fakt neúnosné, nakoľko mám malé dieťa, ženu. Človek sa nemôže vyspať a nemôže si ani oddychnúť, tak rozmýšľam tiež nad tým, že by som sa odsťahoval alebo vymyslel niečo nové. Sú však aj situácie, kedy sú majitelia podnikov ochotní skrátiť svoje otváracie hodiny. Krajným prípadom je aj zrušenie diskoték v takýchto podnikoch. Mávali sme tu diskotéky, bolo to dosť hlučné, preto sme to aj rušili. Je to naozaj počuť, tieto budovy sú proste tak robené, že nedá sa tá hlučnosť nejak zabezpečiť, aby nebola. Väčšina ľudí žijúcich v takýchto podmienkach už svoje rozhodnutie o kúpe bytu oľutovalo. Ak by ste mali záujem odísť od stáleho hluku a takýto byt predať, určite to nebude také jednoduché. V centre mesta ľudia rátajú s tým, že je tu nejaký ten hluk a kupujú to skôr ľudia nie na trvalé bývanie alebo nejaký investičný charakter. Mimo centra si developeri vopred zazľuňujú firmy, ktoré chcú mať v ich novostavbách svoje prevádzky. Majú tak istotu, že sa žiadne bary či kasína nebudú v ich objekte nachádzať. Developeri už to aj zohľadňujú a pokiaľ predávajú a chcú robiť atraktívne bývanie. Ak vám ani po dohode s majiteľom neostáva nič iné ako zakrývať si hlavu vankúšom, môžete sa ešte obrátiť na známe čísla 158 alebo 159. Slovo sa dostávajú pracovníci regionálneho úradu verejného zdravotníctva. Tí, ak namerajú zvýšenú hladinu hluku, môže byť podnik mestskou časťou či obcov zrušený. Ak práve uvažujete nad kúpou nehnuteľnosti, radšej si dopredu zistite, či sa aj váš budúci byt nenachádza nad hlučným podnikom. Pre redaktorskú školu Dominika Németová.